Som Štefan Štefek, kandidát na primátora. V roku 98 som kandidoval prvýkrát na post poslanca. Neprešiel som len o jeden hlas. Neodradilo ma to, skúsil som to znovu a v roku 2002 som bol zvolený. Tak sa začala moja cesta v komunálnej politike. Práve neúspechy ma naučili, ako veci robiť lepšie. V roku 2006 som sa stal viceprimátorom a túto funkciu som zodpovedne vykonával 8 rokov. Kým mesto spalo, neraz som kontroloval projekty, ktoré boli mojej kompetencii. Aj takto. Mysleli si, že mi to dlho nevydrží. Chceli ma odradiť, chceli ma umlčať, chceli, aby som sa vzdal. Ale ja som to ustal. Žijeme v meste úžasných rozmerov a obrovského potenciálu. Počas 20 rokov som nazbieral skúsenosti a schopnosti, aby som Nitru vrátil medzi popredné krajské mesta. Poďme ju spolu viesť, rozvíjať a urobiť z nej 100-tisícové mesto. Som pripravený nastaviť novú správu mestských častí a tým zvýšiť kvalitu života obyvateľov zo dňa na deň. Spoločne s mojím tímom poslancov a odborníkov vytvorím pre Nitru lepšiu budúcnosť aj vďaka otvorenej radnici pre všetkých občanov. Som Štefan Štefek, kandidát na primátora. Máme plán, Nitra.